knihy sú oveľa dôležitejšie, než sa nám môže zdať. Každý z nás už v živote prečítal nejakú knihu, či už to je detektívka, román alebo sci-fi. V dnešnom videu si povieme 4 dôvody, prečo by ste mali čítať každý deň. Každý deň, keď si večer ľahnete spať, si budete môcť povedať, že ste čítali knihu a urobili ste niečo pre svoju myseľ, rovnako ako pre svoju budúcnosť. Čítanie má neskutočne veľa výhod a teraz si povieme 4 najhlavnejšie, kvôli ktorým sa oplatí čítať každý jeden deň. Číslo 1. Dozviete sa množstvo informácií. S pomocou kníh sa dokážete naučiť čokoľvek. Či už sa rozhodnete pre nejaké hobby, chcete si rozšíriť obzory v oblasti mimo školy, alebo vás zaujíma kultúra ostatných národov na svete. Knihy obsahujú skúsenosti a vedomosti autorov po celom svete. Je to ako keby ste sa rozprávali s najlepším odborníkom v jeho obore a bol by ochotný vám poradiť. Čím viac kníh prečítate, tým viac informácií sa dozviete a tým lepšie budete pripravení na čokoľvek vo svojom živote. Nech už sa stane čokoľvek, prídete o prácu, rozpadne sa vám vzťah alebo sa vám začne kaziť zdravie, musíte vedieť, že vedomosti, ktoré získate, nikdy nestratíte. Ako povedal Mark Twain, muž, ktorý nečíta, nemá žiadnu výhodu nad tým, ktorý nevie čítať. Číslo 2. Zlepší sa vám slovná zásoba. Čím viac kníh prečítate, tým viac slovám ste vystavení a tým viac slov sa vám dostane do slovnej zásoby. Určite poznáte niekoho vo vašom okolí, kto sa nikdy nevie vyjadriť, hľada slova, aby povedal úplne jednoduchú vetu. Široká slovná zásoba vám pomôže nielen v profesionálnom živote, ale aj v osobnom. Takisto je čítanie kníh užitočné, pokiaľ sa učíte nový jazyk. Samozrejme, dajte si pozor na výber jednoduchej knihy na začiatok, aby ste sa nestratili v zložitých súvetiach. Číslo 3. Zlepší sa vám koncentrácia a sústredenie. Určite sa vám už stalo, že sa snažíte na niečo sústrediť a nejde to tak ľahko. Veľakrát sa vraciate k tej istej vete, pretože ste sa poriadne nesústredili. Pravidelné čítanie vás naučí lepšie sa sústrediť, nielen na čítanie, ale na hociakú aktivitu, ktorej sa chytíte. Každý deň si vyčlente aspoň 15 minút na čítanie, najlepšie ráno, a uvidíte, aký sústredený budete počas celého dňa. Číslo 4. Budete múdrejší a zaujímavejší. Na svete je veľmi málo ľudí, ktorí sú úspešní bez akýchkoľvek vedomostí. Ako sme už povedali, knihy sú najlepším spôsobom získavania nových informácií. Knihy sú ľahké, malé, prenosné, nepotrebujete žiadnu elektrínu ani internet. Knižnice sú veľakrát zadarmo alebo len za smiešný poplatok. Čítaním sa stávate múdrejším a kreatívnejším. Vyvíjajte sa nielen psychicky, ale aj duchovne. Predstavte si, o koľko múdrejší by ste boli, keby ste všetok čas, ktorý ste doteraz strávili pozeraním telky, nahradili za čítanie kníh. Môžete sa stať odborníkom v akomkoľvek odbore, môžete sa naučiť akýkoľvek nový jazyk, čokoľvek budete chcieť. Celý váš život bude zaujímavejší, pokiaľ sa budete zaujímať o nové informácie a budete vychádzať z kruhu vašich znalostí. Dole do komentára nám napíšte, koľko kníh ste prečítali za rok 2017. Či už sú to knihy s príbehom, alebo je to naučná literatúra. Na tom nezáleží, každá kniha má svoje výhody. Nečakajte na nový rok, aby ste si dali predsavzatie, že budete čítať. Začnite čítať teraz. Ešte dnes si vyberte nejakú knihu, ktorá vás zaujíma a začnite čítať. Či už to je 10 alebo 30 minút denne. Každou vetou sa zlepšujete a posúvate sa ďalej. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.